Zajtra ste tam? Na hradu znášal sa dom v mle, čo si veľké a isté v tomto svete. Jak matný opál je portálu jeho lesk, vôkolo ticho žije jedno z malých miest. Malou mäkkou rukou pohľadil mi líce raz biskup kráčajúc s paličkou po lúke. Prechádzal sa sám a či z kanóny. V starej tačiarni tá vôňa olova. Stará izba z dvora a v nej písmená. Nesmelé myšlienky tu dostanú krídla. Garmont, to je slávnosť. Pekla, to je hra. Čudná to zábava, stávka hazardná. Za každým je vabanka, vždy o všetko. Vieru, pochybnosť dáš, krv. Všetko, všetko. Prvý večer doma v Košickom parku nad jedným veršom vyronil som slzu. Kráčal som domov hore Mlynským jarkom. Bolo mi tak žiaľne na tom svete chladno. Ani na ples sa mi chodiť nežiadalo, predmety tak milé. V diaľku tak chladia ako naši mŕtvi na starých obrazoch plesňou poškodení. Pleseň dlhých rokov, smeti a špina. Zabudol som už na oči priateľa. Len toľko ostalo, ako vše ostáva po starom meste. Drevo. Nehovorím o mešťanovi, ale hovorím o Márajovi ako občanovi, čo sa pokúsim zdôvodniť. Bolo to, že jednoducho nepovolil na vydanie diela v tých krajinách, kde vládla totalita. To sa týkalo celého sovietskeho bloku, to znamená, že o ňom sa nevedelo. Druhá vec, ktorá je zaujímavá pri príprave na túto prednášku, ja som si premietol, pretože ja som neštudoval maďarčinu, ja som už patril do generácie, ktorá sa po maďarsky naučila dobrovoľne. Rovnako by som vám tú prednášku teraz mohol povedať aj po maďarsky, pretože na univerzite prednášam viac po maďarsky ako po slovensky, lebo po slovensky nemám komu. Ale to neznamená, že ja som sa naučil po maďarsky. A tým chcem počiatnúť aj to, že môj vzťah je trošku iný. A mojimi učiteľmi literatúry bol napríklad taký významný maďarský spisovateľ 20. storočia ako Mikloš Nejse, ktorý ma uviedol k takým autorom, ako bol napríklad Elkeň Ištván, alebo Mandy Iván, alebo Szentkuti Mikloš. Možno niekomu tieto mená niečo hovoria, niekomu nie.
Ale je zaujímavé, že napríklad k dvom Vlachovský. A toto sme zabudli aj v predchádzajúcom režime, aj momentálne, keď vidíme sa v tých číslach a tak ďalej, ale tvoriť, to znamená, že tvoriť kultúru, tvoriť vzťahy ľudské a všetko. Alebo napríklad myšlienka, a műveltség a béke hősérsége. Vzdelanosť je hrdinstvo mieru napríklad. A je to skutočne, nemyslíme na to, že koľko je v tom, že ak ten národ bude múdry, ľudia budú múdri. K tomu, že třeba o Marájím musím říct, jsem až do těch 90. let taky nic nevěděla. A jak se mi přiznalo i řada jaksi českých nejen vzdělanců, ale i literátů, prostě se nikdy s jeho jménem nesetkali, kromě tedy bulgaristů v tom mestu. A prečo počas tých 89 rokov, teda počas celého života vlastne stále sa vracia k tomuto mestu? Tehát, ha szabad ezt mondani, egy ismeretterjesztő kötetet szeretnénk kiadni. Ak môžem takto povedať, tak by to malo byť ako publikácia pre širokú verejnosť. De ez nem valamiféle lekicsinlő jelző akar lenni. Ale nie týmto označením nechcem vlastne zmenšovať význam tohto diela. No, sokkal inkább azt próbálja meg elmondani és bemutatni, Ale chceme povedať a ukázať to, hogy Márai életén keresztül že počas celého života, bemutatnánk Márai kassáját, že teda touto knihou by sme chceli ukázať celý život Košice, mesto Košice počas celého života Máraiho. bemutatnánk az író életművét, Ukázali by sme cez túto publikáciu jeho dielo, jeho tvorbu. és valamiképpen megpróbálnánk választ találni arra a kérdésre, hogy mi lehet az oka ennek a világsikernek,